Vítajte v Strednej lesníckej škole v Hrádku. U nás sa tradícia spája s modernou praxou. Získate kvalifikáciu v autoškole a zručnosti na harvestorových trenažéroch. Škola je rozdelená do dvoch budov. S vynovenou telocvičňou a knižnicou vám poskytuje kompletné zázemie. Učenie prebieha v triedách, ktorých chodby sú vyzdobené v pravom lesníckom štýle a doplňa ich naša jedinečná zoo s vypreparovanými zvieratami. Avšak väčšinu času trávime vonku. Chodíme spoznávať živé zvieratá a krásnu prírodu nízkych Tatier, vrátane exkurzií do podzemia. Pripravte sa na prax v škole. Aktívne pracujeme na reálnych projektoch. Upevnenie komunity zažijete na kurzoch v prírode a slávnostných imatrikuláciách. A ak bývate na internáte, okolie školy ponúka nádherné výhliadky a lesné cesty. Príďte spoznať svoj odbor.